Leto je už v plnom prúde a vy ešte stále neviete, kam by ste sa išli osviežiť. Rekreačná oblasť Kurinec Zelená voda je tým najvhodnejším miestom na aktívne strávenie voľného času. Pri jazere alebo bazéne sa letné horúčavy stanú príjemnejšie. Počas letných prázdnin sa technické služby mesta Rímavská Sobota postarali o atraktívny program aj pre tých najmenších. Čakajú na nich kolotoče, nafukovací hrad a iné zábavné atrakcie. Mysleli sme aj na športuchtivých rekreantov. V areáli rekreačnej oblasti si môžete zahrať tenis, minigolf, ale aj plážový volejbal. V prírodnom jazere nachytáte bronz na člnoch alebo vodných bicykloch. Na Kurinec sa po dlhých rokoch vrátil život. Veľmi ma teší vidieť šťastné tváre našich občanov, na prvom rade našich detí. Verím tomu, že toto leto roku 2012 bude tak krásne a teplé, že do našej rekreačnej oblasti Zelená voda Kurinec príde viac a viac občanov. Som osobne presvedčený, že nájdem pochopenie od poslancov mestského zastupiteľstva a v jesenných mesiacoch roku 2012 začneme budovať nový 50-metrový bazén. A Adam, môžem prislúbiť občanov mesta Rímavskej Soboty, že v roku 2013 sa už budú kúpať v novom 50-metrovom bazéne. Mesto Rímavská Sobota rozšírilo a skvalitnilo svoje služby o autokemping, ktorý má kapacitu 50 obytných vozidiel či karavanov. V areáli funguje aj stanový tábor a stánky s občerstvením. Pripravili sme pre vás aj ohniská, aby ste si mohli opiecť nejaké tie dobrôdky. V areáli rekreačnej oblasti Kurinec ste všetci srdečne vítaní.